Horúce letné dni a dlhé večery ľudí ťahajú skôr k vode či na posedenie s priateľmi. Aj napriek rušnejšiemu spoločenskému životu však milovníci kníh nezabúdajú čítať a tak sa knižnica teší návštevnosti aj počas leta. Počas leta knižnicu navštívilo denne do 300 čitateľov a priemerný počet výpožičiek bol 740 kníh. Tak sme zaznamenali, dá sa povedať, že rovnaký počet aj čitateľov, aj výpožičiek. Návštevnosť knižnice v letných mesiacoch je porovnateľná s návštevnosťou v chladnejšom období roka. Ide o minimálne rozdiely. Mení sa skôr skladba čitateľov, v lete chodí menej detí. No najčastejšie si chodím po knihy. A keď tak prídem na internet. Moje najobľúbenejšie knihy patria knihy o histórii z druhej svetovej. Sú aj deti také, ktoré prídu a chcú si prečítať odporúčanú literatúru s tým, že povediate tá knihovnička, ja si to radšej prečítam v lete, takže je to také rôzne. Za to dospelých knižnici pribúda zvýšený pohyb dospelých čitateľov, pani knihovničky pripisujú dovolenkám. Ľudia majú na knihu jednoducho viac času. Vlastne prídu si požičať knihu vyloženie na to, že relaxujú s tou knihou. Často chodím do knižnice, lebo veľmi rada čítam, či zima, či leto. Keď idete na dovolenku, zoberiete sa aj knihu so sebou? Zoberiem si taký ženský román. Taký romantický, príjemný, relaxačný. Prevažuje samozrejme, že beletria, sú to predovšetkým ženské romány, naše slovenské autorky vychytené, alebo potom aj detektívky. Dominik Dan teraz sa čaká na Dana Browna napríklad. No tak Vasilkovú tu som prečítala celú, to je samozrejme vec. Celoročne obľúbený je takisto bezplatný internet, ktorý je čitateľom k dispozícii na pracoviskách knižnice. Verejný internet je navštevovaný pravidelne, tam sú obsadené denne všetky tie pracovné stanice. Doma nemám internet, tak chodím občas do knižnice, vyhľadávam si veci potrebné pre mňa. Začiatok nového školského roka už klope na dvere a s ním aj bohatá ponuka potatranskej knižnice pre materské, základné a stredné školy, ktorá má do knižnice prilákať nových čitateľov. Sú to hlavne hodiny informačnej výchovy, potom sú to rôzne literárne pásma, zážitkové čítania, tvorivé dielne. Práve zážitkové čítanie patrí medzi škôlkarmi k najobľúbenejším spolu s tvorivými dielňami. Stredoškoláci sa zas môžu tešiť na obľúbené besedy so spisovateľmi a rôzne literárne súťaže.